Dobrý deň priatelia, takže pokračujeme v sérii videí o pravidelnej údržbe a čistení kávovaru. V tom prvom úvodnom videu som vám vysvetlil, čo všetko treba čistiť, že existuje mechanické a chemické čistenie a teraz sa budeme venovať trošku špeciálnejšie tomu mechanickému čisteniu. Takže máme tu už kávovary trochu pripravené, rozobraté, aby tie videá neboli dlhé. No, základ. Odklapkávacia miska. Vylejeme vodu. Tu vlastne je odpad na kávu. Vysypeme. Skontrolujeme, či je to znečistené tu v tejto oblasti. Ak je tam veľa takých kávových usadenín, opláchneme vodou, prípadne nejakou starou zubnou kefkou, povyčisťujeme, necháme vyschnúť, založíme. Veľmi jednoduché. Toto na činnosť kávovaru nemá ako takú vplyv, ale keď tam dlho necháte tie kávové usadeniny, tak sa vytvorí taká pleseň. Ja tu mám taký kúsoček, čo tam bol. Neviem, či to bude tak dobre vidno. Podarilo sa mi nájsť jeden. Tu je taký beťar. Dobre, odklapkávacie misky máme čisté. Môžeme sa venovať vnútru kávovaru. Odistíme várnu jednotku, opreme takto palec. Niekedy ten kávovar, keď je znečistený, tak vôbec neviete tú várnu jednotku vybrať. Hej. A keď ju takto budete šklbať, tak môžete tú rukoveď otrhnúť z toho, tak preto treba tento palec takto oprieť a skúsiť ťahať v tomto mieste, musíte ťahať. A niekedy ja musím teda až pouvoľňovať viacej, vytiahneme. No, várnu jednotku zoberieme pod teplú vodu, keď máme nejakú sprchu, vysprchujeme, opláchneme, pozrieme niekde, ak ostali ešte nejaké nečistoty, ktoré nám voda nezmýla, zase zubnú kefku jemne počistíme. V žiadnom prípade na várnej jednotke nič nemažte, žiadnymi mazacími olejmi alebo tukmi, ona je mazaná kávou, káva je masná, takže to, čo potrebuje tá várna jednotka, si bez problémov stiahne z tej kávy, z masnoty. Takisto nedávať do umývačky, pretože by ju až extrémne odmastila a potom niektoré časti by mohli drhnúť a mohli by sa viacej opotrebovať, či sa vám zníži životnosť tej várnej jednotky. Opláchnuť v teplej vode, maximálne sprchou, nejakou zubnou kefkou, počistiť, super. Hej. Potom tu máme, ja už som si skrutky vyskrutkoval, je to vlastne hviezdica, takže vybereme tento kryt drenážneho ventílu, tam máme drenážny ventíl a za chvíľu vám to vlastne priblížim, aby ste videli, že aké rôzne, koľko veľa nečistôt sa tam môže vyskytovať. Zase potom sa tam môžu tvoriť plesne, tá pleseň sa vám rozšíri po celom kávovare. Okrem teda toho, že vám to ovplyvní chuť kávy, tak asi by ste to nechceli piť. Takže toto máme také základné mechanické čistenie. Potom ešte, ak používate mletú kávu, tak takisto otvoríme tento otvor a nejakým štecom alebo kefkou pozhrňame vlastne tu tie zbytky tej mletej kávy, ono nám to všetko padne do prepadu. Takisto niektorá káva je elektrostatická, v tom detálnejšom závere to uvidíte, takže vlastne ten mlynec, toto je vlastne použitý mlynec, on je takto vlastne tu na umiestnený, tá káva sa melie, odtiaľ to vlastne vychádza, tu sa to vlastne stretáva trubicou s touto mletou kávou a niekedy, keď je tá káva elektrostatická, tak jak nám to točí a odtiaľ to nám to vybíja, tak sa nám stane, že trošku je tam rozhádzané aj tej mletej kávy. Pokiaľ by sme to nevyčistili a dlho by sme to tam nechali, tak v tej várnej jednotke tam je spustu pary
Tá káva samozrejme nasaje tú vlhkosť a zase sa nám tam môžu tvoriť rôzne plesne, takže zobrať štetec a štetcom to pozmetať do tej odkapkávacej misky a potom proste tú misku iba vysypeme, upláchneme, zase vysušíme. Takisto varnú jednotku, keď ju pooplachujete, tak veľmi dobré je, keď ju necháte vyschnúť, lebo keď je vlhká zošadia, tak zase všade sa vám tam lepí tá mletá káva a skorej sa vám tam vytvoria nečistoty kávové, zase následne na to sa tam vytvorí pleseň. Takže tu som otvoril dva kávovary, vybral som teda varné jednotky a odstranil som kryt z drenážneho ventilu a môžeme si teda pozrieť, ako to vypadá u kávovaru, kde je urobených po čistení zhruba 20 káv. Takže vidíte, toto je ten drenážny ventil, ktorý je zodpovedný za to, že časť prebytočnej vody odvedie do odkvapkávacej misky. Toto je vlastne kryt, hej, takisto ten kryt toho drenážneho ventilu vidíme, že je čistý. Toto je hriadielka, ktorá otáča varnou jednotkou, okolo nej to vypadá tiež čisté. No a teraz ideme vlastne k druhému kávovaru, kde bolo urobené niečo cez 100 káv. A tu už vidíme, že okolo toho drenážneho ventilu je to ďaleko viacej znečistené. Sú tam už kávové usadeniny a vlastne tu nám vidíte z tej mletej kávy, keď je tam vlastne veľa pary, tak sa urobia takéto mazľavé kusy. Dookola je rozhádzané aj trochu mletej kávy, lebo niekedy tá káva je elektrostatická a tak ide aj do tohto priestoru. To všetko treba vlastne vyčistiť. Dobre, tak to asi z mechanického by bolo všetko, prípadne ak vás niečo zaujíma, píšte na našu spoločnosť PureWay. A v ďalších videách by sme si pozreli už tie chemické čistenia.